Táto štatistiky sa robia, ale to vyhodnocuje, ktorý každý rok sa mení. A 3 organizácie a 3 teda agentúry sú to, ktorá každá za seba proste vyhodnocuje tú prácu a s tým je záujem, veľký záujem verejnosti o túto službu, takže ono aj narastá tá služba do šírky, tým pádom aj noví pracovníci prichádzajú a každým rokom pribúda počet ošetrených. Takže úprimne povedané, číslo nevieme povedať, ale ponuka je, teda dopyt je väčší ako ponuka. Určite. A pritom ešte si treba uvedomiť, že na čele mobilného hospicu stojí lekárka, reholná sestra lekárka, na čele agentúry domácej ošetrovateľskej starostlivosti stojí sestra magistra, ktorá má teda vzdelanie magistry navyše, a na čele dosky stojí maturantka zdravotná sestra, ktoré majú licencie oficiálne vybavené, musia teda všetko vyúčtovať a viesť dokumentáciu. To znamená, že momentálne v Slnečnici pracujú Vincentínky, áno? Áno. Tú zdravotnú službu zabezpečujú Vincentínky a pár dobrovoľníkov, ktorých si zabezpečíme na tie služby, ktoré nemáme, ako napríklad pre tú pomocnú sesterskú službu a povedzme, že keď potrebujeme psychológa alebo také niečo, čo sa musí zabezpečiť ako mimo. Pani doktorka Šajdová, vy sa venujete hospicovej starostlivosti, vy sa venujete paliatívnej medicíne. Vy ste nedávno prišli z konferencie z Krakova. Áno. Čo nové, čo by ste nám povedali? Aké nové poznatky? Alebo... Takže by som povedala, že ja som v tom, teda o to hospicové hnutie sa skoro začínala skorej zaujímať, ako som bola v tomto spoločenstve, pretože to bolo také kriklavé na interných lôžkach, tá určitá skupina pacientov, ktorej sa lekár, ktorý je okolo akútneho lôžka, ktorý má akútne prípady, nemôže toľko venovať už pacientom, ktorí sú chronickí a ktorí potrebujú určitý špecifický druh ošetrovania. No a od 67. bolo teda v Európe, konkrétne v Londýne, zahájené ako moderné hospicové hnutie, pretože hospice existovali aj teda v 12. storočí, aj v 8. storočí to zabezpečovali rehole a kláštory. Ale novodobé hospicové hnutie orientované na chorých, lebo sú aj hospice ubytovacie, poznáme v Ríme, v Jeruzaleme, kde sú putné miesta, ale toto sú hospice ako zdravotné zariadenia. Vtedy, keď vznikne nová skupina chorých s určitými špecifickými ochoreniami, musí vzniknúť aj lekárska starostlivosť špecializovaná aj čo do personálu, aj čo do priestoru. Čiže keď bol veľký výskyt tuberkulózy po prvej svetovej vojne a po druhej, museli vznikať tuberkulózne oddelenia. Keď nám sa zmenila demografická krivka, tak museli vzniknúť geriatrické oddelenia. Keď narastalo kardiovaskulárnych ochorení, tak vznikli kardiovaskulárne, onkologické a podobne. A teraz nastala taká situácia, že sa vedeli diagnostikovať aj liečiť určité závažné ochorenia. Najväčšia skupina sa grupuje z onkologických ochorení, ale už je vyčerpaná všetká príčinná kauzálna liečba. Áno, čiže už nebude operovaný, už nebude ožarovaný, už nebude dostávať cytostatika a ten stav progreduje napriek tomu a je prakticky s malou vyhliadkou minimálnou to ochorenie speje ku koncu. A preto takíto ľudia potrebujú byť na špecializovaných oddeleniach, ktoré nazývame oddelenia paliatívnej starostlivosti, ak je to v rámci nemocníc, a hospice, ak sú to samostatné stojace budovy, neštátne freestanding buildings, a tam sú títo ľudia. Čiže na Slovensku to bolo potrebné rozhýbať. Bolo nás zasa niekoľko nadšencov, ktorí sme toto začínali. Bolo potrebné vôbec zákon urobiť, že existuje v zdravotníckych zariadeniach slovo hospic alebo paliatívna starostlivosť. Potom koncepciu, ako sa to bude všetko robiť a potom rozhýbať prvé takéto zariadenia. Ako to hodnotíte? Ako to teraz vyzerá na Slovensku? Hneď po revolúcii sa začalo veľmi o tom hovoriť? Začalo sa po revolúcii, bohužiaľ, ale
my sme mali, s Čechami sme začali rovnako v 90. Ale oni mali nejaké väčšie šťastie na ministerstve a na biskupstvách. To musím úprimne povedať, u nás ani na ministerstve, ani na biskupstvách a týchto diecezných charitách sme sa s takým porozumením nestretli ako v Čechách. Takže oni mali už 5 hospicov a my sme nemali ani jeden. Mali sme od 95. prvé jediné oddelenie paliatívnej starostlivosti v Bratislave na kopci tam na onkológii. A teraz to ako vyzerá? Teraz už pekne, už máme 10 paliatívnych oddelení v rámci Slovenska, ale tu zasa musím povedať, že jednotlivé nemocnice začínajú sa rušiť a keď tej nemocnice sa nachádza to proste s tým padá všetko. Čiže tu dneska ich máme 10 a neviem ako dlho. Áno. A teda hospice, ktoré sa rozbehli, tak tých je už pekne. Máme v Bardejove, na Spiši, Banskej Bystrici, Rikove a v Bratislave máme tiež prievoze, v Nitre, Trenčíne. Takže a ešte teraz 10 už takisto bude. 10. No. Občianske združenie Slnečnica, ktoré sme si predstavili, má mobilný hospic, alebo teda prevádzkuje mobilný hospic. V čom to spočíva? Mohli by ste, pani Racová, spomenúť, že ako to prebieha? Tak povedzme, rodina sa ocitne v situácii, keď že má terminálne chorého pacienta, ktorému chce poskytnúť domáce ošetrenia, nechcú ho nehať v nemocnici. Čiže tam chodí potom, alebo prichádza hospicová služba. Je to lekárka, ktorá prevezme pacienta od ošetrujúceho lekára alebo v spolupráci s ošetrujúcim obvodným lekárom. Potom poskytuje túto hospicovú starostlivosť a podľa okolností tam môžu zase zasahovať podľa potreby zase dobrovoľníci, ktorí vlastne sprevádzajú toho chorého počas dňa a vlastne tým pádom trošku rodinu odbremenia od tej ťažkej situácie, aby si mohli oddychnúť rodina, prípadne vybaviť nejaké svoje záležitosti. Takže vlastne sprevádzajú tí dobrovoľníci a ten lekár, ten odborný pracovník spoluprácu podľa potreby, ako práve pacient tie zdravotné potreby má, tak, aby jeho život bol podľa možnosti plnohodnotný, aby nemal bolesť, aby bol plnohodnotný v rámci teda tej diagnózy, ktorú má a bol poskytovaný teda tá starostlivosť v domácom prostredí, ktorá je ideálna. Vždycky je to, pokiaľ je to možné, mať pacienta doma a je to lepšie, pokiaľ to ide ako v tom zdravotníckom zariadení. Verím, že táto služba je vyhľadávaná, že je po nej veľký dopyt. Ak môžem doplniť, tak by sa nemala riečiť od tých podmienok na oddelení. Áno, čiže ide o to, aby sa zmiernili tie ťažkosti. Preto je to paliatívna, zmierňujúca liečba a starostlivosť. Tam už nejde o veľké výkony, ale o zmiernenie akejkoľvek ťažkosti, ktorú má, najmä toho syndromu chronickej bolesti. Áno, to je také najdominantnejšie, ale aj ostatné, keď je sprevádzaný ten stav s dávením alebo s inými príznakmi nepríjemnými, svrbením a úporné prúrity, keď je ikterus a podobne, že niekedy sa nedá ani ten príznak, ten znak odstrániť, len zmierniť. Ale to je veľa. Čiže tam, a potom je tam tá holistická filozofia, že je celostný prístup pacientovi, okrem odstraňovania tých fyzických ťažkostí, teda tých pravých, teda telesných, je starostlivosť komplexná aj o psychologickú stránku, aj spirituálnu stránku, aj sociálnu. Ak sa dá, tak sa vybavujú aj sociálne záležitosti, tým skôr, keď je človek opustený a nemá, povedzme, rodinu. No tak skutočne tá činnosť Vincentínov má veľmi veľký rozsah a mohli by ste nám ešte aj povedať o Vincentínoch, ktorí pôsobia v Kremnici. Tí sa venujú Rómom alebo o ďalších skupinkách? Tak Spolok svätého Vincenta
má vlastne dobrovoľníkov, je to tiež občianske združenie. Sú to dobrovoľníci, ktorí pracujú v skupinách, tak ako je naša skupina, ktorá rieši tie problémy, kde žijeme a v tej lokalite. Tak je tá skupín v rámci Slovenska